Bábovkovú formu s priemerom 22 cm vymastíme maslom a vysypeme hrubou múkou. Rúru vyhrejeme na 180 stupňov. Maslo, krupicový aj vanilkový cukor spolu vyšľaháme do krémova. Po jednom zašľaháme vajcia. Múku zmiešame s práškom do pečiva a striedavo spolu s mliekom pridávame do cesta a zašľaháme. Cesto navrstvíme do pripravenej bábovkovej formy, povrch zarovnáme a bábovku pečieme v rozohriatej rúre približne 60 minút.